meškári, čo sa stalo. Skúsme teda nejakú druhú otázku. O čom ste sa rozprávali s pani prezidentkou? Vy ste naznačili, že mierite teda do opozície a musíte pol kruka prosím k nám, lebo máme takú krátke ruky. Tak stačí. Čiže o čom ste sa bavili s pani prezidentkou? Ja si myslím, že štandardne tá ako druhým predsedom politických strán pani prezidentka povedala, ako asi teda plánujete najbližšie dni a týždne, ako to myslela s poverením, dokedy alebo kedy možno predbežne plánuje zvolať ustanovujúcu schôdzu Národnej rady a no, takéto bežné tie informácie. Niečo sa vás pýtala? Samozrejme, navzájom sa pýtali, navzájom sa rozprávali. Ja zase nemienim to zase skrývať, ja som pani prezidentke, možno to je naše jedno z posledných stretnutí, tak som cítil potrebu pani prezidentke trošku tak vytknúť to, že alebo povedať jej, že v tých najťažších chvíľach, ktoré sme prežívali ako vláda, som od nej očakával, že podrží chrbát a bohužiaľ ani raz to neurobila. To ma tak ako mrzelo. Potom sme sa trošku porozprávali, povedali sme si pohľady navzájom z oboch strán, ale myslím si, že aj to napomohlo tomu výsledku volieb, aký dnes celé Slovensko bohužiaľ vidí. Je to výsledok vládnutia vlády 3,5-ročnej? Viete, keď naozaj v tých najťažších chvíľach aj poprosíte prezidentku, aby spravila s vami ako premiérom tlačovú konferenciu, aby ste vyzvali ľudí z odpovednosti počas sviatkov, kedy sme mali najviac covidu, kedy nám najviac ľudí zomieralo a keď sa pani prezidentka vtedy odmietla, tak nepomáhalo to veci. A vytvárať si také druhé mocenské centrum, že zvolávať si svoje konzílium odborníkov a spochybňovať opatrenia vlády, vôbec to nepomáhalo veci a bolo to skôr taká voda na mlyn tomu dezolé na sociálnych sieťach, lebo keď videli, že ani prezidentka s tým nesúhlasí, čo robí vláda, ani koaličný partner s tým nesúhlasí. Jednoducho, to bol ten prvopočiatok, bohužiaľ, boja proti vláde, spochybňovaniu, obrovskému podhubiu toho dezolé v tom sociálnom priestore a dnes vidíme, že dezolé priamo bude vo vláde. Pán Matovič, vy s niekým rokujete momentálne? Nie, my sme povedali, že dodržiavame sľuby, že naozaj u nás predvolebné sľuby sa nemenia voľbami, čiže pre nás, keď sme pred voľbami povedali, že s mafiou za žiadnych okolností nebudeme, alebo tam s mafiou nepôjdeme, nebudeme s ňou kolaborovať, tak to platí. Veď nemusíte len s Robertom Ficom rokovať, tá otázka znela, či všeobecne s niekým nerokujete? Prepáčte, sme parlamentná demokracia, v tej viete zostaviť vládu vtedy, kedy máte 76 a bez mafie sa 76 vyskladať nedá. Takže ja mám matematiku rád, tak už jednoducho logicky nerokujeme. Je vylúčené, že by niektorí poslanci Olano podporovali vládu, v ktorej by nebol Fico, ale bola by postavená teda na iných stranách ako Smer? Ak by tam bola mafia, bolo by to popretie našeho naozaj predvolebného sľubu voličom. Nepredpokladám, že takéto niečo by sa stalo. Čiže chcete naznačiť, že keby bol Hlas súčasťou takej koalície, tak určite niekto z Olano by nepodporoval takú vládu? Chcem naznačiť, že my odmietame hrať túto takú primitívnu hru na to, že keď sa rozdelí jeden smer na dva smery a ten jeden sa premaluje na ružovo a premenuje na Hlas, že zrazu to nie je smer. A keby sa niekto taký našiel? Keby sa niekto taký našiel, tak samozrejme bolo by to popretie toho verejného sľubu, ktorý sme našim voličom dali. Tak vy ste ho hlavne dali, to s tou 500-kou? Nie, my sme ho dali za naše hnutie, s týmto sme kandidovali, to sme povedali a nosili sme to na tričkách, nosili sme to na billboardoch za naše hnutie a na tých billboardoch bolo napísané, my vás mafii nepredáme. Rokovať s mafiou, či už s Pellegrinim alebo s Ficom, by bola zrada našich voličov a nášho sľubu. Podľa tých informácií, ktoré sa objavili vo verejnom priestore a preniknú cez toho politického zákulisia, vy vidíte reálne, že Robert Fico zostaví vládu, alebo si myslíte, že sa podarí zostaviť vládu bez Smeru? Ja si myslím, alebo napríklad včerajšia správa, že Najvyšší súd prikázal konať špecializovanému trestnému súdu v kauze Výboha, čo je v podstate Výboh, bol Pellegriniho peňaženka, ktorý vyberal úplatky Pellegrinimu. Pár takýchto správ a oni si uvedomia, že naozaj ktorá bije, takže oni budú určite držať basu preto, aby sa vyhli base. To znamená, budú držať dokopy mafiáni, aby za žiadnych okolností nemuseli pocítiť niekde v Klátku, v Leopoldove dôsledky svojich zločinov. Čiže podľa vás to bude vláda Smer, Hlas, SNS? Ja predpokladám s najväčšou pravdepodobnosťou a ukáže sa v plnej nahote to trojročné klamstvo progresívnych liberálnych médií, ktoré tu vytvárali z Pellegriniho nejakého demokrata, ktorý tu včera, jak Majka z Hurnu na Slovensku pristal. A práve v takýchto kritických situáciách Slovensko pred mafiou zachráni. Nie, Pellegrini je rovnaký mafián ako Fico. Tešíte sa do opozície? To je vaša silná stránka? Vôbec sa mi nechce bojovať so zlom. Ja som chcel zabrániť tomu, aby sa zlo vrátilo späť, len bohužiaľ trojročná propaganda, lynč, manipulácie zo strany médií. Áno, niekedy mrzí ma to, že to musím povedať, aj nepodržanie chrbta zo strany prezidentky.
kazítko v rámci vlastnej koalície, možno aj naše vlastné chyby dokopy, výsledok dnes vidíme, mafia sa vrátila k moci na veľkom bielom koni. Aký podiel, vy menujete rôznych, ale teda mnohí vám odkazujú, že vy máte na tom levý podiel. Samozrejme, Čierneho Petra vždy za všetko môže Matovič. Ja som včera postrieval zase znova veľká téma, že nás zatvárajú hranice Poliaci, Maďari, Česi. Čakám len, kedy sa znova v nejakom progresívnom médiu od progresívneho novinára objaví titulok, že Matovič môže za zatvorenie hraníc. Ja som si zvykol za 3 roky, že za všetko môže. Zdá sa, že v niektorých stranách sa bude debatovať možno o výmenoch lídra, hlavne v tých, ktoré nakoniec neprešli. Vy ste hovorili, že to bude aj súboj o tom, či pani Jurinová dokáže prekruškovať, keďže bola volená líderka a vy ste mali ale 170 niečo tisíc hlasov, takmer 100 tisíc viac ako pani Jurinová, čiže bude sa podľa vás vám diskutovať o niečom takomto, alebo ešte si trúfate potiahnuť do rána ďalšie? My sme robili do schránok pred voľbami také noviny. A v jednom, úplne v tých posledných som mal taký polstranový svoj vlastný článok, ktorý sa volal, že voľte Eriku. A ja som naozaj tak tajne dúfal, že ma Erika prekruškuje a že nebude musieť byť predsedom. Ale čo to znamená, keďže vás neprekruškovala, aby ste mali 170, neviem teraz presne to číslo? Znamená to, čo už hovorili dávno za Rímskej republiky, či ak sa to volalo Vox Populi, Vox Dei, to znamená vôľa ľudu, vôľa Božia. Čiže tam ostávate s lídrom? Bohužiaľ zatiaľ áno. A ešte jedna vec, vy tam máte teda tých niektorých kandidátov, ktorí prešli do parlamentu a ešte stále teda sa nerozhodli, že či nastúpia na ten mandát. Vy sa s nimi rozprávate na túto tému, lebo samozrejme, tam ešte nie je rozhodnuté? Samozrejme, že sa rozprávame, ale zároveň sú aj ich nejaké verejné postoje v čase, kedy sme kandidátku oznamovali, takže oni si to musia sami zo sebou tak nejako utrasť. Ale to sa rozhodne otázka jedného, dvoch dní a máme za tým. Na koľko stadiónikov podľa vás budete mať? My? Myslím si, že stabilnejší, ako sme mali v minulých voľbách. Akože ono, keď to zoberiete aj za tie všetky predošlé tie volebné obdobia, tak sme sa de facto nakoniec rozpadali najmenej. Niektoré politické strany, keď sme trebárs do politiky, vošli prvýkrát 2012, tak to si pamätám, že tam zostal tuším len na konci, kto to bol? Frešov, taký jeden bojovník z celého veľkého SDKU a tak ďalej a tak ďalej. Takže vieme, že to rozpadalo dosť, ja si myslím, že my sa rozpadať nebudeme. Hovoríte, že predpoklad je, že bude Smer, Hlas a SNSK. Viete si ale predstaviť, že by bola štvorkoalícia Hlas, PSK, Saska a KDH? Fungovalo by to podľa vás 4 roky? To je asi otázka na tých múdrych politologov, ktorí tu teda mali hociaké múdre reči, tak nech majú ďalšie, nech pokračujú v tom, však za čo by brali plat. Môj pocit je taký, že naozaj mafia hrajú teraz tanečky a je to otázka pár dní alebo možno maximálne 2 týždňov a budeme pekne vidieť vyskladanú vládu Smer, SNS a čo to tam je ešte? KDH. Ne, Smer, SNS a Hlas. Koho čakáte ale na pozícii premiéra? Zároveň si myslím osobne, že to, jak som teda sa pozeral, že čo tam Danko pritiahol do parlamentu, že Danko dopadne jak Radoslav Procházka. Že ani nebude vedieť a do mesiaca, do dvoch zrazu zistí, že je naozaj ako sám pôl v plote a že všetkých tých dezolek, ktorých dotiahol do sebou do parlamentu, tak si ich pekne ochočí Fico. Keď to bude za prachy, to nikto nebude vidieť, ale jednoducho bude to za prachy. A koho teda čakáte na pozícii premiéra? No toho, na kom sa dohodnú. Podľa vás, na kom sa dohodnú? Neviem, viete čo. Čo ja s tým? My budeme poctivá opozícia, ktorá pôjde mafošom, ktorí znova budú kradnúť, lebo jednoducho oni to DNA nezaprú, ktorí znova budú robiť škaredé veci, ktorým pôjdeme po krku, budeme ľuďom komunikovať to, čo zle robia a budeme sa im snažiť znepríjemňovať to, že nám znepríjemňujú život. Myslíte si, že by sa KDH nechalo prehovoriť, aby išlo do koalície Smer, Hlas, KDH? Neviem, či by harakiri chceli spôsobiť práve v tejto chvíli, potom ako 8 rokov neboli v parlamente. Definitívne by tú stranu zabili, ako Bugár zabil Most Híd, takže dúfam, že v KDH majú Boha pri sebe. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Že vraj niečo sme niekde spolu. To dneska večer? Dnes.